O národného povstania, veď ja som účtovníkom, generál Kováč technickým úradníkom, generál Marko vedúcim výroby ľudového družstva invalidov, doktor Zaďko úradníkom. A toto všetko, keď Stalin, Gottwald sú mŕtvi. 20. zjazd KSSS odsúdil prehmaty. Za prítomnosti všetkých účastníkov hlavného pojednávania po neverejnej porade Senátu vyhlasujem rozsudok nad obžalovanými v kauze doktor Karvaš a spol. Doktor Imrich Karvaš bol uznaný vinným za trestný čin velezrady podľa paragrafu 71 odseku 2 písmena a odstavec 1 trestného zákona a tiež za trestný čin vyzvedactva. Odsudzuje sa na úhrnný trest odňatia slobody v trvaní 17 rokov, k strate čestných práv občianskych na 3 roky po odpykaní trestu odňatia slobody k prepadnutiu majetku. Za velezradu generál Marko 14 rokov, generál Kováč 12 rokov, plukovník Malár 9 rokov, doktor Sinaj 10 rokov, jeho manželka 3 roky, Koromzaj 6 rokov, Petrák 5 rokov, Gold a Čechúra 4 roky, Teraz dlho po mojej smrti by ma zaujímalo, ktorý z vedúcich komunistických činiteľov mal záujem znovu uskutočniť ďalší politický proces a kruto postihnúť ľudí, čo prispeli k porážke totalitného režimu na Slovensku. Naplniť očakávania ľudí, ktorých persekúval bývalý režim, nie je pre Ústav pamäti národa vôbec jednoduché. My sa snažíme o rekonštrukciu histórie, ktorá tu bola dlhodobo a úmyselne zahlievaná. Skartácie, ktoré prebiehali po novembri 89, však celý proces nesmierne skomplikovali a preto musíme hľadať informácie aj v iných zdrojoch, ako sú zväzky, ktoré v súčasnosti preberáme od Slovenskej informačnej služby. Vôbec si však nemôžeme myslieť, že činnosť bývalých príslušníkov alebo spolupracovníkov štátnej bezpečnosti sa skončila zmenou režimu, pretože existujú dôkazy, že zo spismi sa manipulovalo minimálne do polovice roku 1990. My sa samozrejme snažíme o objasnenie tejto oblasti. Je o to veľký záujem a práve preto je to prioritou Ústavu pamäti národa. V roku 1960 som bol amnestovaný. V 64. mi Ministerstvo národnej obrany zaslalo osvedčenie, že som bol účastníkom národného boja za oslobodenie a plne ma rehabilitoval súd v 68. V 60. rokoch sa oslabuje cenzúra. Po dlhom čase som bol skutočne šťastný. Niekoľkokrát ma zavolali na porady do Národnej banky, či by som radami pomohol k zlepšovaniu hospodárskej situácie. Dochádza k snahe reformovať socializmus. Naši sovietskí priatelia s ťažkým srdcom znášali tento nevďak. O to ťažšie, lebo poznali nebezpečenstvo, do ktorého sa strana a spoločnosť rúti. Včas spoznali, že antisocialistickým silám darí sa rozvracať Československú republiku a vzniká v nej otvorené nebezpečenstvo kontrarevolúcie. Preto nebolo iného východiska, ako zabrániť občianskej vojne a nepredstaviteľnému krvipreliatiu vojenským vstupom členov Varšavskej zmluvy. A to bola veľká historická prebierka internacionálnej politickej vyspelosti i oddanosti ideám marxizmu-leninizmu, ktoré tu zohrali rozhodujúcu úlohu. Priateľstvo zostalo priateľstvom, ktoré sa výrazne prejavovalo na mnohých besedách medzi našimi ľuďmi a príslušníkmi jednotiek Varšavskej zmluvy. Nech odpadne, čo je kolísavé. Nech odpadne, čo je oportunistické. Ako invalidný dôchodca som poberal od zatknutia v roku 1949 do roku 1966 dôchodok 480 až 572 korún československých. Ďalej som dával konverzácie v cudzích jazykoch. Bol som optimistom, že komunistický režim nevydrží. Skôr či neskôr sa musí tento systém v konkurencii svetového hospodárstva zrútiť.
nemôže vydržať. Zomrel som na tretí infarkt 20. februára 1981 vo veku 78 rokov. Po vynesení rozsudku smrti v Berlíne som si napísal: žijem zo dňa na deň, prijímam, čo nemôžem zmeniť a s čím sa musím za každých okolností vyrovnať. Pociťujem však hrdosť, že sme vydržali bojovať plné 2 mesiace. Väčšie národy, lepšie vyzbrojené armády zničili Nemci za kratší čas. Už nemám strach, bola to správna cesta. Bez ohľadu na to, čo ma čaká na jej konci. Tak ja zase zaspievam svoju obľúbenú pieseň, a to Za leco kolbieli vták. Co kolbieli vták, ku môjmu milému, za leco kolbieli vták, ku mojmu milému. Pozdravuj ho na 100 krát, pozdravuj ho na 100 krát. Povestiško je a paradox doby. Nenájdete snáď jediného skutočného účastníka slovenského národného povstania, ktorý by nebol za fašistov a komunistov zatvorený alebo perzekuovaný. Každý z nich v sebe odniesol a odnáša kúsok tajomstva.